Ahojte, vítam vás pri novom videu a dnešné video, ako ste už podľa názvu pochopili, sú Bye Bye produkty, teda kopec recenzií na spotrebované produkty za posledných pár mesiacov. Takže opäť tu mám svoj kufríček, z ktorého sa mi už doslova, že sype, nič sa mi tu už nezmestí a ešte tu vedľa toho mám poukladených pár vecí, ktoré sa mi tu už vôbec nezmestili. Ani neviem, čo tu všetko mám, takže idem si to rozobrať, rozstriediť podľa kategórií a poďme na to. Keď sa tu teraz pozerám dole, tak mám tu kopec skincare, čo je dobre pre vás, ale zle pre mňa, pretože to editovanie ma zabije, pretože ako sme začali tohto roku, stále vám tu pri skincare, tu vedľa potom rozpíšem aj to zloženie, plusy, minusy, takéto základné samozrejme, do detailov nepôjdem, to už naozaj, keď ste do detailov, tak si to viete rozobrať na nejakých stránkach. A už ďalej nekecám a poďme na to. Začneme najprv telovou kozmetikou, potom pôjdeme na skincare a mám tu aj niečo z dekoratívky a nejaké tri produktíky na vlasy, takže poďme na to. Začnem, ako som už hovorila, telovou kozmetikou, mám tu sprchové gely, mám tu tento od Yves Rocher, The Dore Golden Tea. Toto bola tá ich vianočná verzia, kúpala som si to, veľmi pekne to voňalo, skvelá vecička voňava. Oni tie sprchové gely majú také, že cool, myslím, že ich poznáte, fajné voňavučké a niekedy majú takéto limitky. Ďalší sprchový gel je tu od Dermacol Aroma Rituals, to bolo hrozno a limetka, taktiež super voňavé. La Roche-Posay, Lipicar, Syndet AP. Táto vetička je vraj skvelá, aj pokiaľ máte veľmi citlivú pleť po košku tela. A vraj aj keď máte exém a takéto veci, ja vďaka Bohu nič také na tele nemám, toto som mala ako darček objednávke, ale ako super sprchový gel. Ale pokiaľ máte nejaké takéto problémy kožné, tak na toto sa pozrite. Ďalší sprcháč je od Holika Holika Cherry Blossom, to som mala takýto miniatúrkový set a toto bola jedna vecička z nich, super voňavučké, ale vystačilo mi to na pár použití, ako zase nezblázním sa z toho. Tie sprcháče sú také, že naozaj skôr tam ide o tú vôňu a pokiaľ už máte aj nejaké problémy kožné, tak potom ísť do nejakých tých lekárňových značiek skôr. Potom tu mám Kenzo World, to som mala k parfému, Kenzo World, je to v podstate parfumované telové, a to je body lotion, toto je body lotion, takže v podstate je to ako taká voňavečka v telovom kréme, super. Potom tu mám ešte body scrub a to je od Nuxe Body, Melting Body Scrub, ono mi to istočilo asi na tri použitia, alebo je takáto malá vecička. Ono to malo dosť také veľké tie peelingové zrniečka, takže ako fajn, keď chcete niečo takéto. Fajn, ale zas mám aj lepšie skraby, ako ktoré už robia taký poriadnejší peeling a to je napríklad tento, bol oveľa lepší od Ezo. Mám to už také hnusné, alebo som to mala v sprche a to je tá ich podrada Dorčák, Firming, Body, Salt Scrub, ja solné peelingy zbožňujem. Aj keď sú trošku nevýhodné vtedy, keď máte nejaké poranenie na tele, tak to dosť štípe, ale tieto mám veľmi, veľmi rada, oveľa radšej ako cukrové. Takže toto sa pozrite, toto odporúčam, tieto od Dorčáka, to viete kúpiť na tých stránkach Ezo. Ďalší body scrub je od Rituals, to je Softening Rice Scrub, Ritual of Sakura. Ritual of Sakura, zbožím, to je moje najobľúbenejšia vôňa od Rituals. Mám tu ešte aj... Dobre, to ukážem potom. Perfektná vec. Teraz som tu kúpila aj kamoške na narodky. Perfektná vec. Zbožím túto vôňu. Aj iné sú perfektné, ale táto je moja top. A ešte tu mám jeden sprchový gelik a to je od Clarins. Opäť takáto miniatúrka. Toto obsahuje aj ženčina. Toto bolo také naozaj, že veľmi, veľmi osviežujúce. Naozaj, že bol to iný zážitok pri sprchovaní, bolo také veľmi svieže naozaj, že tento sprchový gel som pri ňom mala iný zážitok. Neviem síce, koľko stojí plné balenie, ak by bolo také, že cenovo v pohode, tak by som to opäť kúpila určite. Musím pozrieť, že koľko stojí plné balenie. Lebo toto bolo super. A je to Invigorating Shower Gel. Spotrebovala som aj laktacid na intimnú hygienu a toto je Laktacid Pharma, to viete kúpiť iba v lekárni a je to s antibakteriálnou prísadou,
s tým Janom, super vetička, toto používam stále na intimnú hygienu, teraz mám síce niečo iné, s čím nie som vôbec spokojná, či opäť sa vrátim k tomuto. A ďalej tam už asi iba telové krémy, opäť od Rituals, Ritual of Sakura, Magic Touch Body Cream, opäť tá istá vôňa, len je to v kréme. Toto je už moje druhé spotrebované balenie, ja chcem si kúpiť to veľké v tom Tagliku. Je to síce drahšie, ale to teglikové balenie potom viete si tam dokúpiť iba náplň, čo je výhodnejšie, takže asi pôjdem potom do tohto, lebo toto je asi môj top najobľúbenejší krém, čo sa týka vône, ale zároveň sa aj veľmi rýchlo vstrebávajú tej pokožky a nechávajú takú zamatovú jemnú linku, takú fajnú hladú linku, naozaj úžasné to je. Ďalší krémik je Nux, ktorého názvu nebudem čítať, je to pro niečo také. Má to rovnaké názvo ako ten oleček, ich klasický, a je to Beautifying Scented Body Lotion a vonia to úplne rovnako ako tieto ich olečeky, tie ikonické. Skvelé, a ono to má aj takéto jemné trblietky, čiže toto bolo skvelé na leto, keď sa potom tak telo lesklo, takže to je taká skôr vetička na leto. A keď už som spomenula tie ich olečeky, tak mám tu aj opäť tento oleček, ale tento nie je ten pôvodný, klasický, ale tento je florál a tento vonia tak krásne kvetinovo a zo všetkých tých olečekov mi vonia najviac, tento si opäť kúpim plné balenie, potom veľké, ale ešte mám ten s trblietkami, čiže som spotrebovala najprv ten a potom si kúpim z tohto plné balenie, lebo tá vôňa, toto je úžasné a tie olečeky naozaj sa tak rýchlo strebávajú, som to používala len na telo, neskutočná naozaj, zo všetkých olečekov, ktoré som používala, toto asi ten najrýchlejšie sa strebávajúci, takže ako úžasné, naozaj som z toho paf. A mám tu aj niečo aj od Natura Siberica, Vivid Vitamin Hair and Body. Je to... aj neviem, ako to nazvať. Ona je taká vecička, hops, na telo, na vlasy. Ono to obsahuje takéto trblietky. Problém s týmto je to, že už je to... Vidíte, nemám to úplne spotrebované. Poprvé to hrozne pachlo už od začiatku. Tá vôňa bola hnusná. Ale ono tým, že to obsahuje trblietky, niektoré také menšie, niektoré takéto dosť hrubšie, tá pumpička sa mi úplne upchala, vôbec to nefungovalo už asi po treťom použití, čiže stále som si to musela odšrubovať a tak iba vylievať, čo sa mi vôbec nechcelo. Takže som to potom hodila do zásuvky a používala som iné veci, keď som chcela nejaké trblietky, mám strašne veľa vecí s takýmito trblietkami. A na to som úplne zabudla a teraz, keď som to vytiahla, zistila som, že už je to asi rok a pol po spotrebe, takže to vyhadzujem. Proste mali tam dať podľa mňa lepšiu pumpičku, lebo toto ma odradzovalo od používania, keďže to neviete ani používať. Potom tam niečo na nohy a to je od Oriflame Intense Hydrating Food Lotion. Super rýchlo sa strebávalo, ale zas ako na nohy si viem dať aj obyčajný krém alebo telové mlieko, čiže ako neviem, či na nohy je potrebné niečo špeciálne, ale chcela som to vyskúšať, také ako fajn. Niečo na ruky od Nux Rêve de Miel a Hand and Nail Cream. Perfektný krém. Naozaj perfektný, perfektný. Ja som sa dávala nielen na ruky, ale aj stále, keď som si odlakovala nechty, dala som si potom tento krém tak naozaj veľmi husto na nechty a počkala tak pol hodinu. On to vie veľmi pekne dodať výživu tým nechtom, čiže to tu naozaj odporúčam. Nivea Body Mousse Crispy Cucumber and Matcha Tea a toto je vhodné pre suchú pleť. To som používala len v zime, pretože ono je to naozaj tak extrémne hydratačné a aj také masnejšie. Naozaj toto skôr odporúčam pre veľmi, veľmi, ale veľmi suchú pleť pokožku tela. Takže na toto sa mrknite, je to taká penoidná forma, čiže z toho vytlačíte penu a potom si to viete natrieť na pokožku tela. Zaujímavá vetička. Takéto penové veci sú ako viac randa, ale naozaj toto je aj veľmi hydratačné. No a preto som zabudla na jednu vec a ešte tu mám takýto telový peeling. Tento nie je kávový, ani cukrový, ani solný, ale je s kokosom. A je to značka Daisy alebo Daisy kokosový peeling. Nemám to úplne spotrebované, pretože ja tieto veci kokosové a kávové peelingy nemám veľmi rada, pretože je po nich strašný bordel. Lebo viete, cukrové a solné sa rozpustia a zmie ich voda, ale po kávovom a po tomto ostane taký bordel, že ja stále to niekde založím, no zadupujem si, že potom a potom zistím, že je to už po spotrebe. Takže asi takto. Neviem, že je to zlé, ale nepoužívam to, neviem sa k tomu donútiť používať to. No a teraz sa môžem presunúť na skincare, sa pustím trošku tu a tu vám budú vybiehať potom tie zloženia, také plusy, minusy, tie základné. Takže čím začnem?
Začnem asi platenými maskami, ako je už u mňa zvykom, a úplne poslednú masku, ktorú som spotrebovala pred pár dňami, je táto hydrogelová od Balei a je to hydrogel gezit maske s vodným melónom. Veľmi dobre držala na pleti, príjemná hydratácia, nebola akože nič mega extra, ale príjemne zhydratovala tú pleť, takže ako super, myslím si, že je to také vhodné aj pre masnú, aj zmiešanú pleť, ale možno pre suchú pleť, suchá pleť možno to chce niečo viac, a mám tu niečo medzi maskami, čo bude úplne vyhovovať suchej pleti, takže to ukážem za chvíľočku, alebo viete čo, ukážem to hneď teraz. A pokiaľ máte extrémne, ale extrémne suchú pleť, tak si úplne že zamilujete tieto od Garnier Nutribomb. Jednu či druhú, to je jedno. Jedna je s mandľovým mliekom, druhá je s kokosovým mliekom, všetko obsahujú kyselinu hyaluronovú, a tieto sú tak extrémne hydratačné, že z toho odpadnete. To sú asi naozaj najhydratačnejšie masky, aké som kedy mala z týchto platených. Takže naozaj toto sa mrknite na to, je to perfektné. A dokonca ako na mňa, čo mám masnú pleť, to bolo akože veľmi, veľmi, ale nie tak, že by to bolo zlé. Takže toto naozaj pre suchú pleť, toto je pecka. A pokiaľ nemáte suchú pleť a nechcete až takú, že veľmi extra hydratáciu, tak potom možno by som odporúčila tieto. Tieto sú, áno, samozrejme, že hydratačné, ale nie až na takej úrovni ako tieto Nutribomb. A táto je z aloe vera a obsahuje ešte aj kyselinu hyaluronovú, a táto je určená skôr pre citlivú pleť, pretože to aloe vera vie tak upokojiť podráždenú pokožku. A potom je takáto nočná a je to Hydrabomb, tu sa píše, že night, že mala by sa používať skôr pred spaním, čiže pri večernej rutine. A táto obsahuje nejakú vodu z morských hlbín a nejaký extrakt z nevedze, kyselinu hyaluronovú, a táto je vlastne pre rôzne typy pleti. A boli tiež fajn. A mám tu všetko také lepkavé. OK, mám tu potom takúto masku od Bio Aqua z aloe vera. Tiež bola fajná, len problém s týmito aloe vera vecami mám taký, že ono je všetko také lepkavé. Sa mi to povylievalo aj také lepkavé. Ale bolo to fajné, obsahuje to až 92% aloe vera. Takže za mňa fajn. A od platených masiek sa presunieme už na tú klasickú skincare, a mám tu nejaké veci z korejskej kozmetiky, takže začnem asi korejskou kozmetikou. A mám tu Claire's Supple Preparation Facial Toner. Mala som takúto miniatúrku, oni to majú samozrejme aj vo veľkom balení, a majú presne z tohto tonika verziu aj bez esenciálnych olejov. Čiže keď nechcete esenciálne oleje, tak máte aj verziu bez. Toto obsahuje esenciálne oleje, toto bolo naozaj že veľmi dobré hydratačná tonikum, naozaj že veľmi hydratačné tonikum to bolo. Príjemné, jemne voňavúčka, pretože to máte esenciálne oleje. Naozaj super, z tohto si asi obstarám tú verziu bez esenciálnych olejov, uvidíme aká bude, plnú verziu. Ako bola som s tým veľmi spokojná, čiže toto naozaj odporúčam, je to skvelá vecička. Mám tu bohužiaľ nespotrebovaný produkt, vidíte takto, a je to označky Cosarex AHBH Clarifying Treatment Toner. Naozaj super vec, je to taký naozaj že veľmi jemný exfoliačný plyn, má to AHA aj BH kyseliny, ale nemá ich nejakých tých veľkých koncentráciách, čiže je to jemnúčké, môžete používať aj každý deň, som to naozaj používala niekedy aj pár dní za sebou, ale určite nie úplne každý deň, celý mesiac v kuse. Pokiaľ ako to vaša pleť dovolí, tak fajn, ale aby ste si zase nespôsobili niečo nedobré na pleti, lebo prečo len z toho kyselinky. Naozaj veľmi príjemné, ako sa je perfektná značka, zbožňujem ju, super. Krém s SPF-kom, je to Misha Say All Around Safe Block Zero Sebum Sun 50+, SPF a PA, to má trojpluskové. Super, naozaj toto bolo určené pre masnú a zmiešanú pleť, pretože je to Sebum Zero, čiže som si to kúpila, naozaj veľmi fajn. Ono to je trošičku také hutnejšie, nie veľmi, ale trošičku hutnejšie. Mala som z tohto aj takúto ružovú verziu, tá bola taká vodnatejšia, toto je trošičku hutnejšie, ale nezanecháva to žiadnu masnotu, žiaden lepkavý film, žiaden biely film. Super, neviem, či to ešte dá kúpiť, ale bolo to fajn. Ono, Korejci vedia robiť veľmi dobré SPF-ka, naozaj také, ktoré nelepia, nezaťažujú,
a ani mi to neobchávalo pory, takže super. Pol mesiačiky pod oči od Skin 79 a je to Golden Snail Intensive Essence Gel Eye Patch, čo vo vnútri, keď si to otvorili, mali ste vlastne takéto tie pol mesiačiky tu poukladané pod jedno, pod druhé oko. Super hydratačné, neposúvalo sa to, držalo to, keď ste to držali v chladničke, tak vám to aj ten opuch potom zmiernilo, vyhladilo pekne to očné okolie, takže za mňa super. A posledný krémik z korejskej kozmetiky mám tu opäť od Myši a je to Super Aqua Oil Clear Gel Cream. Toto je určené pre zmiešanú a mastnú pleť. Malo to takúto naozaj, že veľmi ľahulinku, gelovitú konzistenciu. Ja som spotrebovala z toho asi polovičku a potom som to dala bratovi, pretože do mňa pýtal nejaký dobrý krém, pretože viete, ako sú chlapi, sa do toho nevyznajú. A viete, akí sú chlapi tiež, že oni nemajú radi nič masné, nič lepkavé. Tak mi napadlo, že by som dala tento krém, lebo tento naozaj sa veľmi rýchlo vstrebáva a nezanecháva na pleti žiaden taký masný, lepkavý, nejaký olejový film. A bol s tým veľmi spokojný a to viete, keď už chlap niečo pochvália, tak to už stojí za to. Takže toto je naozaj super, pokiaľ máte veľmi masnú pleť alebo nemáte radi ten pocit, že máte niečo na pleti, keď si dáte krém. Čiže toto je skvelé. Mám tu ešte ďalšie krémiky, ale nie z korejskej kozmetiky a mám tu niečo aj z prírodnej kozmetiky, teda takej no poloprírodnej, pretože nič nie je 100% prírodné, stále máte niekde aj takú tú chémiu, bez toho sa to nedá. A mám tu Anne-Marie Berlin a je to Aqua Nature System Hydro Light. Tento krém bol naozaj veľmi ľahulinký, čiže skvelý aj pre zmiešanú a masnú pleť. Ale mala som pri ňom taký problém, že som stále mala pocit, že mi to akoby trošku sedí na povrchu pleti. Stále som mala taký pocit, že niečo mi tam sedí. Nemyslím, že to bolo masné, ani olejové, nič takéto, ale jednoducho som mala pocit, že sa to úplne nestrebe celé a niečo ostáva na povrchu a sedí tam. Proste cítila som to. Čiže ako krém fajn, ale pocitovo mi to veľmi nesedelo a niečo mi na tom neskutočne vadilo. Ale krém, ktorý zbožňujem a chcem vám všetkým odporučiť, naozaj je Inkylist Bakuchiol. Ja som to spotrebovala asi za mesiac a pol, pretože som, ako náhle som to otvorila, používala som to naozaj každý deň. Používala som to iba pri ranej rutine, pretože je to tak ľahulinké, tak sa to rýchlo vstrebáva, naozaj skvelé pri ranej rutine na deň, pokiaľ nechcete mať nič ťažké. Neviem, či to bude stačiť, keď máte extrémne suchú pleť, ale Bakuchiol je skvelý, keď už máte napríklad po 30-tke a už začnete riešiť problémy s vrázkami, pretože Bakuchiol je takáto alternatíva ku retinolu, retinoidom. A ja retinoidy veľmi nemôžem, teda nie, ja moja pleť veľmi nemôže, stále sa po nich vyhodím. Čiže som si povedala, že vyskúšam Bakuchiol a toto je geniálna vec, naozaj. Taká skvelá konzistencia, vôbec to nie je masné, vôbec to nie je olejové, rýchlo sa to vstrebáva, super, som vám to ukazovala aj v produkte týždňa na Instagrame, no na IGTV, ako ja neviem, ako to ešte viac vychváliť. Ja by som ako si to zaramovala, keby som mohla, môžem, ale to už vyzeralo divne, ale akože je to naozaj topka, to si musím nechať bokom, lebo to musím vám ukázať aj v top produktoch za rok 2020, lebo to bude v topkách, takže dám si to na bok, nevyhadzujem to. A určite si kúpim ešte ďalšie balenie. Ďalší skvelý krémik od Pixi a je to Vitamin C Lotion. To som mal takéto sade, takéto miniatúrky. A tu mi niečo padá. A oni obsahujú vitamín C a keď si to používala ako sádu, čiže tonikum, toto lotion, potom som mala ešte aj masku, myslím, že to bola maska. Ono naozaj bolo krásne vidno tie účinky toho vitamínu C. Nemá to na sebe síce napísanú koncentráciu, či neviem, koľko vitamínu C tam je, ale všetky tieto produkty obsahujú aj vitamín E, aj kyselnú ferulovú, ktoré akoby podporujú účinky toho vitamínu C a bolo tam aj naozaj, že vidno aj pri nízkej koncentrácii, ktorá si myslím, že tam je, tak naozaj tá pleť bola rozžiarená, naozaj taká žiarivá, zjednotený tón pleti, či naozaj super. Toto ma veľmi prekvapilo. Mám tu nejaké čistiace geliky, prvý je od NUX Aquabella Micro Exfoliating Purifying Gel, ktorý je na denné použitie. Toto obsahuje také naozaj, že veľmi jemnulinké, dalo by sa povedať, že až mikroskopické tie zrniečka. Pokiaľ máte radi skôr ten fyzický peeling, tak toto je fajn. Pokiaľ sa im práve že vyhýbate, tak toto obsahuje takéto mikro
exfoliačné zrniečka. Bolo to fajn, pekne to voňalo, ako super, ako fajn, nie super, fajn, tak. A druhý čistiaci gel je od Alvarde, obe tieto veci som mala v adventných kalendárikoch, čiže postupne ich spotrebovávam, lebo nedá sa všetko naraz. Aqua Hydro Wash Gel, toto je pre normálnu až zmiešanú pleť, ako celkom tiež fajn, aj keď to obsahuje na druhom mieste alkohol, keď teraz pozerám, ale ako pre zmiešanú pleť mne to nevadí. Ale pre suchú a citlivú asi veľmi nie. Ale nie je to ani pre taký typ pleti určené. Mám tu aj ďalší peeling od Bomb Cosmetics a je to Rosy Cheeks v takomto obale. Toto nemám spotrebované, pretože ja som to použila párkrát, ale bolo to na moju pleť dosť drsné, pretože ten peeling je tam dosť taký, že nahusto. A ešte obsahuje esenciálne oleje, takže stále som mala potom veľmi začervenanú pleť. Skôr toto by som používala ako na telo, ale na pleť to bolo veľmi, veľmi drsné, také zrniečka to malo. Čiže za mňa to veľmi nejedne, pokiaľ naozaj nemáte veľmi citlivú pleť, máte doslova až hrošiu kožu, tak fajn. Ale pokiaľ máte čo len trošilenku citlivejšiu pleť, tak myslím si, že toto asi vám nesadne. Tonikum od Deci Minerals Mont Platin Mineral Cleansing Tonic for Oily Skin. Toto bolo tiež fajn linké, veľmi, veľmi jemno linké, ale vidíte, nechcela som to spotrebovať, pretože už prešiel ten expiračný čas a toto je v tom, že ja tu mám strašne veľa kozmetiky a nestihám to potom spotrebovať. Takže ako bolo to fajn, vidíte, že som už za polovičkou, ale nestihla som to proste a nechcem si naozaj dávať na tvár nič už je po spotrebe a nerobte to ani vy. Ale bolo to naozaj jemnulinké, fajnulinké, čiže za mňa super odporúčam. Len to balenie je dosť blbé, pretože sa mi to stále stať, to vylievalo, musí to mať stále takto položené. Na ceste to je úplne nevhodné, lebo iba trošičku, keď to nakloníte, už sa to mať vylieva. A to som poriadne pozaťahovala ten závit, ale stále sa to mať vylieva. Mám tu veľa očných krémov a prvý z nich je od značky Lumen. Sheer Luminosity Firming Eye Cream. Fajnúčký krém. Nemám k tomu čo iné povedať. Nepálil ma v očiach, jemnulinký, fajný. Ako za mňa fajn, použila som ho pri večernej rutine. A zas pri ranej rutine som používala iný krém, opäť od značky Lumen. A je to Purity Dew Drops Hydrating Eye Gel. Tento krém bol gelovitý, veľmi rýchlo sa strebával a tento by bol vhodnejší pri ranej rutine. Lebo pri ranej rutine nemám rada, keď mám veľmi masné tóky, potom nemôžem si dať make-up. A toto sa veľmi rýchlo strebalo a dokonca toto bolo skvelé ako podklad, ako tieni. Super. A posledný produkt, čo sa týka očného okolia, od Talika Talika, a je to Eye Quint Essence Day Cream and Night Serum. Že vidíte, sú tu dvoje tubičky, biela je na ráno a táto je na noč, že máte aj ranný, aj nočný krém. Myslím si, že je to skvelé vymyslené, naozaj super, za mňa naozaj, naozaj veľmi super. A používala som to, teraz som to vytiahla z zásuvky, už iba som to dopoužívala, mala som tam už iba kúsoček. Za mňa super, pokiaľ chcete, majú keby dva v jednom. Od značky Lumen tu mám aj krém, tento som používala na noc. Ono to nie je v podstate krém, je to Nordic Ageless Pressed Serum. Toto je v podstate akvý sérum, ktoré je také veľmi koncentrované, čiže buď to môžete používať ako sérum, keď máte veľmi suchú pleť a potom ešte na to krém, alebo potom ako také dva v jednom, sérum a krém v jednom. Ja som to používala skôr tak ako sérum a krém v jednom, čiže dala som si do toho a už som si potom nedávala nič, lebo to naozaj bolo dosť koncentrované. Malo to ako keby skôr pudingoidnú konzistenciu, čiže bolo to fajné, rýchlo sa to strebávalo, nesedelo to na povrchu. Za mňa super, taký zaujímavý produkt. Ale super. Mám tu spotrebovanú masku aj od L'Oreal Pure Clay, to bola tá modrá, tá šmolkovská, tu som zbožňovala, pretože ona je hĺbkovo čistiaca, ale zároveň táto maska je taká, ktorá nezasňa tej pleti úplne, čiže nie je taká, ktorá že zasňa potom až úplne, že stiahuje pleť až do takých nepríjemných pocitov. Ono je to stále také elastické, čiže viete aj robiť nejakú mimiku, rozprávať, usmievať sa pri tom. A zároveň je to jemné k pleti, vôbec mi to nedraždilo tú pleť, nemala som nikdy potom začervenanú pleť. Za mňa super, ja si ešte kúpim, ale mám ešte veľa mask v
zásuvke, či chcem aspoň polovičku z nich spotrebovať a potom 105 kúpim. A ešte majú aj takúto horčicovú, takú horčicovú farbu, len to nemajú v drogerke, takže musím niekde nájsť online, chcem vyskúšať aj tu. Ale mám tieto L'Oreal masky rada, majú super balenie, sklenené, čiže to rozmýšľam, že si nechám, vyčistím to a budem mať takýto obal na niečo, keď budem potrebovať. A potom tu už mám, čo sa týka skincare, aj neviem, či to je úplne skincare, ale je to skôr lip care, teda produkty na pery. Balzamik od Alverde, Lipen Pflege, Bio Calendula, toto bolo super, mala som to v adventnom kalendáriku. Toto je asi jeden z mála produktov, ktoré ma prekvapili od značky Alverde v takom dobrom zmysle slova. Skvelé, hydratačné, naozaj odporúčam a určite keď budem v DM-ke a náhodou budem si kúpať nejaký balzam, tak si kúpim toto. Perfektný je aj od Kiehl's Lip Balm No. 1. Ono to obsahuje vitamín E, skvalán a ešte kadejaké iné vecičky. Tiež veľmi hydratačné, dobré. Len je to takéto vytláčacie tube, čo ako mne až tak neprišlo veľmi ako praktické. Mám radšej takéto tyčinkoidné, čo si viem takto dať, lebo to musím si dať na prst. Čiže keď si niekde vonku, tak na špinavé ruky si to nebudete dávať. Takže ako z praktického hľadiska, neviem praktické, ale čo sa týka produktu samotného, veľmi dobrý. A posledný produkt tu mám od značky Milani Keep It Secret Sugar Lip Scrub. Nemám to úplne spotrebované, pretože ja som spotrebovala si to polky a potom mi to zapadlo do zásuvky dozadu a tam to ostalo sedieť pár rokov. Teraz som to vytiahla a musím to už vyhodiť, lebo predsa len tam cukor, med a to sú veci, ktoré sú predsa len kazivejšie, takže naozaj si nebudeme dávať na pery, aby som spôsobila nejakú infekciu. Takže takto, ale bolo to fajné. Ale každopádne takéto veci sú dosť drahé na to, že si to vie človek vyrobiť doma sám s cukrom a medom. Takže pokiaľ chcete ušetriť, viete si to vyrobiť aj doma. A pokiaľ ste leniví si to vyrobiť ako ja, tak si to treba kúpiť, ale sú ako vzhľadom na to dosť drahé. A týmto sme ukončili kategóriu skincare a mám tu ešte dekoratívku a vlasovú kozmetiku, ale mám tu ešte jednu vec z telovej kozmetiky, ktorú som zabudla a je takáto maska na nohy od Holika, Baby Silk Foot Mask Sheet. Je to čisto iba hydratačná, nejedná sa o žiadnu exfoliačnú masku, či dáte si to, máte to 10 minút až pol hodinku a dáte dole, potom masírujete a vlastne má vám to iba zhydratovať nohy, pety. Bolo to príjemné, hydratačné, raz za mesiac robím takéto kúry, lebo proste také, že ako extra hydratácia na nohy. No a poďme na tú dekoratívku. Mám tu pár vecí. Prvá vec je Catrice Liquid Camouflage. Toto, ako zdá sa, že tu ešte niečo je, ale to iba po stenách prilepené. K tomuto neviem, či sa potrebujem vyjadrovať. Myslím si, že toto je najlepší a aj najznámejší korektor z DM-ky. Drogerky, topka. Myslím, že toto, keď máte, nepotrebujete nič iné. A je to lacné. A majú teraz aj viacero farieb, toto je napríklad 0,15 Hany, ktorá mi sadla aj lepšie ako tá. Predtým som používala čo 0,20? No už neviem. Od Essence You Better Work. Perfektná maskara, táto bola dokonca aj vode odolná. Má super kevku plastovú, čo mne plastové kevky vôbec nesediala, táto mi sadla. Myslím si, že ako topka, týmto neurobíte krok vedľa, ale taktiež sa týka jasenek, tak vieme všetci, že je to dosť individuálne, takže môže sadnúť, nemusí, ale mne na počudovanie sadla a podľa tej kevky by som si myslela, že mi nesadne, takže ako prekvapenie. Od Revolution tu mám, neviem ako sa to volá, pretože nie je na obale napísané názov, ale je to tá vec na obočie, ktorú si nanesiete, necháte zaschnúť, potom si to stiahnete dole a má vám to zafarbiť tú kožu. Toto je oteň medium brown. A ono to fungovalo fajn. Mala som to v zásuvke asi možno rok a teraz som to vytiahla s tým, že idem si to opäť urobiť na obočí a ono mi to zaschlo. Je to totálne, že zaschnuté. Pritom to bolo, vidíte, vôbec totálne to nekreslí. Taká hnusná džaba tu. Počkajte, to vám to ukážem. Tak hnusne ťahá. No, nedá sa to už vôbec používať za schod, a pritom som to mala naozaj zatvorené v zásuvke a stihlo mi to vyschnúť, takže nedá sa to používať. Takže keď si niečo takéto kúpite, používajte to pravidelnejšie, lebo po nejakom čase to zaschne. Mám tu ďalšiu riasenku od Physicians Formula.
organic wear. Tuto sa priznám, že som nepoužívala až tak často a ona mala celkom fajnú kefku, takúto zvláštnu, tiež takúto zahnutú, tieto ja zbožňujem. A minulo som ju vytiahla, že idem ju použiť a zistila som, že tu je napísané, že ona sa má spotrebovať do 3 mesiacov od otvorenia, čo väčšinou tie riasenky sú, že 6 mesiacov. A keď som si to všimla, hovorím si, že ou. To som si nepozrela a preto ja vyhadzujem, pretože už prešli 3 mesiace, odkedy ju mám a naozaj riasenky, na to bacha, nedávajte si ich po tejto dobe spotreby. Je to vec, ktorá sa dáva naozaj veľmi blízko k oku a nechcete si spôsobiť nejakú infekciu. Ale čo sa týka samotnej riasenky, keď som ju použila na začiatku, keď som ju otvorila, tak veľmi fajn, tieto kefky naozaj mi vedia veľmi pekne vytočiť tie riasy, moje úplne že rovné riasy. Skvelé, takéto kefky ja zbožňujem, takže keď ju niekde ešte uvidím, určite si ju zaobstarám, ale teraz mám veľkú zásobu riaseniek doma, takže ani nové nekupujem teraz vôbec. A potom mám také trošku netradičné produkty, ktoré neviem, kde zaradiť. To je odlakovač od Avonu, čo ako odlakovač, neviem, ako som to vyjadriť, odlakoval. Zároveň aj tak smrdel ako klasický odlakovač. Takže fajn, klasika. A nakoniec tu mám vlasovú kozmetiku a jeden parfém. Pôjdem rovno na to. L'Oreal Elsev Dream Long. Je to takáto maska na vlasy s takým tým turbanom, ako to nazvať. V hornej časti máte samotnú masku, čiže vy si normálne umyjete vlasy, dáte kondicionér, všetko a potom si z tejto časti vytlačíte masku na vlasy, naniesiete si ju pozdĺž celých vlasov a potom z tejto časti vyberiete tú čiapku, áno, tak to nazvem, že čiapka a dáte si to na hlavu a tá čiapka tiež obsahuje ešte niečo vnútri, niečo také masné, celé to je masné. A ono to potom trošku hreje. Nie je to také hrianie, že teraz cítite, že naozaj, že máte horúco, ale cítite také teplo naozaj. A táto maska je oveľa lepšia ako iné masky, pretože tu máte oddelenú masku a tú čiapku a tu si viete tú samotnú masku naniesť rovnomerne pozdĺž celých vlasov. Pričom iné masky majú tú masku v tej čiapke a vy keď tú čiapku dáte na hlavu, neviete si rovnomerne rozniesť ten produkt pozdĺž celých vlasov. Čiže toto je oveľa praktickejšie a lepšie. No nie je to praktickejšie, ale lepšie. Takže takto, toto skôr odporúčam ako iné masky s tou čiapkou. Od L'Oreal mám tu ešte aj lak na vlasy. Mám ho asi 100 rokov, ale tak pri láku na vlasy mi to nevadilo, že už je 100 rokov po spotrebe. Silk and Gloss Fixing Spray. Netuším, čo sa ešte predáva, ale bol super. Nezlepoval vlasy, nerobil takúto že helmu, ale pekne držal a tie vlasy boli pekné, držali dlho. A nemali si na hlave helmu. Dr. Santé Aloe Vera šampón. Veľmi dobrý, ja Dr. Santé mám rada. Je to veľmi lacná, dostupná značka. Majú veľmi dobré kvalitné produkty na vlasy. A oni majú celý rád. Čiže šampón, kondicionér, masky, sprejky, séra, kadečo. Takže ako na toto sa mrknite, myslím, že to predávajú v tete drogerii. A mám tu aj prvý produkt na vlasy z korejské kozmetiky, to sa tu ešte neobjavilo, myslím, že v Bye Bye produktoch. A je takýto šampón od Holika Holika, Biotin a ďalší názov je v korejčine, čiže šampón, ktorý vyzerá takto, ladím k nechtom, aj s týmto nechtom. A toto bolo naozaj, že nie, toto nie je šampón. To je maska, pardon, toto je maska. Šampón je modrý, má modré balenie a toto je maska. Áno, tak to som zapomínala, pardon. Bolo to fajn, ale mala som aj lepšie masky. Takže asi toľko k tomuto. A posledný produkt, a tým ukončím aj Bye Bye produkty, a je to parfémik Kenzo Eau de Lumière, to je Flower by Kenzo. Oni s tým majú viacero verzií, toto je tá Eau de Lumière. A čo sa týka Kenza, tak buď ho ľúbite, alebo ho neľúbite. Myslím si, že on má tak veľmi špecifické vône. Je to podobné ako s filmami Davida Lyncha. Buď ich ľúbite, alebo neľúbite. Čiže aj tieto parfémy sú veľmi, veľmi špecifické a naozaj, že vám buď zavoniajú, alebo spôjete, že čo to je. Ale ja Kenza zbožňujem. Mám rada tu jeho výnimočnosť a tie jeho vône sú naozaj také unikátne.
Takže tak, ale určite, keď idete do Kenza, nie je to taká vôňa, o ktorej by som povedala, že univerzálna, ale naozaj choďte do nejakej parfumerky ovoňať to najprv, aby ste zistili, či je to vaša krvná skupina, tie Kenzo vône. Takže takto. Tak, prešli sme to asi pomerne rýchlo. Ďakujem, že ste dopozerali toto video až do konca a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!